Prípadne druhá možnosť, ak ideme úplne po dizajne, na mieru a potrebujeme spraviť nejakú symetriu, niečo a cena nerozhoduje, alebo teda už teraz vieme, že radšej si to dáme spraviť všetko na mieru, tak v tom prípade, keď sa pozriem na kuchyňu napríklad a idem riešiť, že chcem to mať zalicované skrinky alebo nejak pravidelne rozdelené horné skrinky s niečím, aby som mal nejak symetricky spravené, ja neviem, 60 a tu mi vyjdu 1, 2, 3, 4 skrinky a mi vyjde napríklad po 42,5 každá jedna. Hej, tak v tom prípade je ti to jedno, rozvrhni si to, aby to vyzeralo na oko pekne. Ale počítaj s tým, že ak si to dáš naceniť niekde v kuchynskom štúdiu, tak to vyjde oveľa drahšie a oni ťa budú stále tlačiť do toho, aby si z tohto spravila 40 a aby si tu dala, ja neviem, 10 cm alebo 12 cm nejakú zaslepku